Poď, ukážem ti nevestu. Ukázal mi sväté mesto Jeruzalém, ako zostupuje z neba, ožerené Božou slávou. Obraz ženícha a nevesty vyjadruje hlboký, láskyplný a večný vzťah medzi Kristom a jeho ľuďom. Tak, ako je svadba začiatkom nového života, aj druhý príchod prinesie plné zjednotenie s Bohom a večnú radosť. Nový Jeruzalém je opísaný ako miesto nepredstaviteľnej lásky, no ešte väčším darom bude samotná Božia prítomnosť medzi nami. Hoci si dnes nedokážeme úplne predstaviť túto slávu, zasľúbenie nás pozýva žiť s pohľadom upriameným na večnosť a srdcom pripravený na svadobnú hostinu baránka. Myšlienka na zamyslenie. Kristus nás pripravuje na deň, keď budeme súčasťou večnej radosti a dokonalého spoločenstva s ním. Otázka pre teba, ako môže vedomie, že si súčasťou nevesty, ovplyvniť tvoje dnešné rozhodnutia a pohľad na budúcnosť?